Keď sa koniec júna blíži, školákom to oči kríži. Už sa blíži, už sa ženie, deň keď príde vysvedčenie. A4 so štátnym znakom nedá spávať mnohým žiakom. Niekomu to dáva zmysel hodnotiť sa podľa čísel, iný pritom v kľude zvolá, život to je pravá škola. No takáto príležitosť vždy si pýta chutí sítosť. Na vysvedčkou euroobal a pritom by každý ďobal klobásku či zipser párok, bilancoval, čo bol za rok, zhodnotil by svoje známky, pritom hryskal do salámky, do šunky či do fašírky. Tu mám 2, tu mám 4 z matiky či z dejepisu, k tomu mňamky od Taurisu. Nech ti chute v tomto menu raz a navždy pripomenú, že sme ľudia a ne stroje a každý má chyby svoje. Známky? Čísla na papieri, hlavne či tu žiješ v miery. Vždy sa môžeš posunúť. Krásne leto. Dobrú chuť. Dostal si sa bez tlačenky? Ochutnajú, plátek tenký.